mal by si používať v tréningu trhačky. Za mňa trhačky sú skvelá vec, ale je tam jedno ale. Trhačky by som použila pri každom cviku, pri každej sérii, pretože znova úchop, taktiež tá sila úchopu sa tam buduje časom. To znamená, že napríklad keď robíš rumunské mŕtve ťahy zo 100 kg pracovnú sériu, tak naozaj keď cítiš, že pri tých 100 kg ti to vypadáva z ruky, tak si tam daj, ale nemaj to na každú sériu, aspoň pri tých 60 alebo 80 kg. Čisto len ruky nech ten úchop posilný, pretože veľa ľudí to používa pri každom cviku, ale znova aj tú silu úchopu treba nejakú mať, že nie, že napríklad už som videl aj cvičiť biceps staračkami, čo je fakt bizárne, alebo že cvičia sťahovanie kladky s 50 kg staračkami, čo ako naozaj nechápem. Že áno, pri fakt ťažkých sériách alebo ťažkých cvikov, keď robíš 250 kg deadlift, tak ako, to už asi uchopom neudrží, ako niektorí to udržia, ale väčšina ľudí to už neudrží uchopom, takže tam sa to oplatí a má to význam používať tie tračky, ale fakt nie, že pri desiatkách na biceps, takže znova použiť to len v nevinutých sériách, ale snad sa aj budovať tú silu toho úchopu.